Až polovica ľudí s glaukómom, ľudovo nazývaným aj zelený zákal, vôbec netuší, že trpí týmto ochorením. Aké sú príznaky, rizikové skupiny a ako predchádzať tomuto ochoreniu, ktorým trpí asi 1% našej populácie, hovorí primárka očného oddelenia Michalovskej nemocnice Štefana Kukuru. Glaukóm je ochorenie očného nervu, pri ktorom dochádza k odumieraniu častí jeho vlákien. Najčastejšie je spojená s vysokým očným tlakom, ale nie je to pravidlo. Pri tom zvýšenom vnútoročnom tlaku dochádza k poškodzovaniu zrakového nervu, čoho dôsledkom vlastne dochádza k zužovaniu zorného poľa. To znamená, že pacient nevidí do strán. Pacient, ktorý má poškodený zrakový nerv, nevidí tak do strán ako človek zdravý, ale to zorné pole sa mu zužuje. Ochorenie je pomerne zákerné, pretože v počiatočnom štádiu väčšina ľudí príznaky nespozoruje. Malé percento má bolesti hlavy alebo bolesti očí, ale väčšina ľudí vlastne príznaky nepociťuje až v tom horšom prípade až vtedy, keď teda to videnie začína byť postihnuté. Choroba sa zvykne prejavovať okolo 40. roku života, preto je potrebné nezanedbávať prevenciu a navštíviť očného lekára. Lieči sa očnými kvapkami, sú rôzne typy očných kvapiek a je vlastne na očnom lekárovi, ktorý typ kvapiek vyberie. Riadi sa vlastne jednak znášanlivosťou pacienta, jednak samozrejme aj účinnosťou, teda ako tie kvapky dokážu ten očný tlak znížiť a samozrejme popri teda meraní očného tlaku lekár sleduje aj to zrakové pole. Ak tento druh terapie nezaberá vysoký očný tlak neklesne, prípadne sú viditeľné zmeny na zornom poli a zrakovom nerve, je nevyhnutné oko operovať. Dnes je veľmi populárna laserová operácia, alebo potom klasická operácia na operačnej sále, kedy sa vytvorí vlastne alternatívna cesta odtoku. Lebo princíp vlastne ochorenia je taký, že je nerovnováha medzi tvorbou komorovej vody, ktorá sa teda tvorí u každého človeka a jej odtokom. Odborníci upozorňujú, nepodceňujte toto ochorenie, zvlášť keď sa v rodine glaukóm už vyskytol. Rizikovou skupinou sú aj krátkozráki ľudia či pacienti, ktorí v minulosti prekonali očné ochorenie, prípadne očný úraz. V rámci prevencie je vhodné zájsť zhruba raz za rok, na najvýš za 2 roky k svojmu očnému lekárovi, ktorý podľa výsledkov vyšetrenia zhodnotí, či práve u vás toto riziko ochorenia hrozí.